Nepopíš, čo si cítila, keď si stála nad Adamom. Triasli sa mi ruky. Čo si cítila tu vo vnútri? Zrýchlený tep, zrýchlený dých. Tak to. Mala si strach? Áno. No, a z čoho? Z hrdličku. Dýchal mi na krk. Aha. A to je všetko? O Adama si nemala strach? No, že keby si mu nepomohla, tak už s ním nikdy nebudeš môcť operovať. S Adamom som operovala rada. Bolo to iné ako s ostatnými. Aké? Rozumeli sme si na sále aj bez slov. A cítila si to aj s niekým iným? Nie. To možno preto, že Adama máš rada. Nie, nemám. Aha. A čo Marek? Mareka máš rada? Nemám. Tak potom prečo si s ním? Pretože ma má rád on. A vraví, že som pre neho jediná na svete. A tak mi povedz, čo presne by si chcela ty? Ja by som chcela byť taká ako predtým, než som začala chodiť s Marekom. Slobodná, bez emócií. To by som chcela. Tak prečo si stále s ním? Pretože keby som sa s ním rozišla, tak by Marek trpela. Bolo by to odo mňa nezodpovedné a neslušné. Takže sa chceš zbytočne trápiť ty? Nie, to nechcem. Chcem operovať. Tak si to musíš vyriešiť s Marekom. A ako? To už nechám na vás.